Má to viacero významov. Prvý je zdravotno-praktický, by som ho nazval. Vďaka aj manuálnej dopomoci dokážem ľudí lepšie priviesť do cviku tak, ako je to správne. To znamená, predchádzame zraneniam a učím tým ľudí vlastne zaujať tú pozíciu v jej správnom vykonaní, čo je priaznivé pre chrbticu aj celkovo pre pohybový aparát. Druhý aspekt je aspekt duševný, určitého cítenia alebo zážitku v tej pozícii. Napríklad táto poloha kliešte má sprostredkovať človeku zažitie určitého rozpínania, prekonania svojich vlastných hraníc. A keď ju človek robí v takej zhrbenej forme, ako ju často vidíme na kurzoch, tak tento zážitok nemá šancu dosiahnuť. Vtedy zažíva skôr určitý tlak a nepríjemné pocity napätia. A vďaka dobrej korektúre, keď učiteľ jogy vie, ako ju spraviť, tak môže napomôcť tomu, aby aj na tej duševnej rovine naozaj ten cvičiaci zažil to, čo k tej asane duševne patrí. Napokon je tu aj rovina určitého akoby formovania charakteru, čo je taká možno, že citlivá, ale dôležitá rovina, ktorá k joge tiež patrí. Že dopomoc je vlastne určitý spôsob, ako podporiť určitý vnútorný vývoj účastníka, prakticky cez pohyb, ale vlastne mu tým učiteľ prináša určitú akoby novú kvalitu do života, ktorú on ešte nie je schopný rozvinúť sám zo seba, ale vďaka tej dopomoci ju môže spoznať a postupne sa naučiť ju zapracovať najprv do svojho pohybu, ale neskôr aj do svojho života. Napríklad pri kliešťoch, znovu keď ostaneme, tak keď dopomoc podporí schopnosť prekonania sa, tak náš účastník sa to najprv naučí robiť na tej asane kliešte alebo celkovo v jogových pozíciách, ale postupne sa môže naučiť aj v živote prekonať sa v určitých situáciách, ktoré si to vyžadujú.